Poď, vysvetlíme si dôležitý princíp pri záporných zlomkoch, ktorý musíš vedieť preto, aby sme s nimi boli potom schopní počítať v príkladoch. Čiže máme minus 3 polovice, záporný zlomok. Keby je napísaný takto, je to to isté. A takisto je to to isté ako, hopla, to sa nepodarilo, je to to isté, ako keby ho máme zapísaný takto. Vždycky je to záporný zlomok, ale vždy sa ho snažíš dať do tohto tvaru. Jednak v zlomku by ti nemalo ísť dole záporné číslo nikdy, respektíve keď ti vyjde, musíš to dať na toto. Toto sa tiež ešte ako tak bere, že je to správne, ale toto je najlepšia možnosť, lebo aj v príkladoch je najmenej metúca, to uvidíš potom. A samozrejme toto by sme si ešte vedeli dať na zmiešané číslo, to by bolo minus 1,1 polovica. Opa, pardon, troška sa mi zakývala kamera. Hej, a vlastne aj vďaka tomu je to najjednoduchšie, lebo čo z tohto by si chcel vlastne čo písať, že 1, minus 1 polovica, to už by bola blbosť, bolo by to nesprávne. Preto je najlepšie mať to v tejto forme. A ešte jedna dôležitá vec, keby ti náhodou vyjde takéto niečo, tak je to to isté, ako keby si mal klasické 3 polovice. Dobre, lebo mínus a mínus ti dáva plus, čiže keď aj tu máš mínus, je z toho kladný zlomok. To isté, keby si mal napríklad takéto niečo, tak tým, že vlastne z tohto vieme, že toto by sme vedeli zapísať aj ako mínus 3 polovice. Ono aj tu by si mal mať po správnosti zátvorku medzi tým, ale občas sa to niekedy aj takto objaví, tak aby si nebol zmetený. Na mínus a mínus mi dáva zase plus, takže zase klasické 3 polovice. A to isté, aj keby mám dole to mínusko. Tak sú to zase 3 polovice. Lebo mínus a mínus mi dáva plus. Dobre, pamätaj na to. Čiže, ak mám len jedno mínusko, je to to isté, ako keby mám celý ten zlomok záporný a ideálne si ho aj napíšem pred ten zlomok, to mínusko. A keď mám mínuska v oboch, tak je to zase kladný. Alebo keď mám mínusko v jednom a mínusko pred celým zlomkom. Toto si zapamätaj, budeme to využívať v ďalších príkladoch a videách. Vidíme sa na budúce.